Vážené dámy, vážení páni, príjemný dobrý deň. Vítajte na tlačovej konferencii, ktorú organizuje Asociácia priemyselných zväzov a dopravy. Tripartitný partner, ktorý reprezentuje slovenské priemyselné a dopravné podniky. Občianske združenie, v ktorom máme dnes 17 zväzov a v rámci tých 17 zväzov máme združených viac ako 2500 slovenských priemyselných a dopravných podnikov. No, dnešná tlačová konferencia sa má zaoberať ekonomickým vývojom štátu. Chceli sme sa na to pozrieť naozaj zodpovedne a nestranne, preto sme zanalyzovali obdobie posledných 10 rokov a chceme sa dnes s vami pozrieť na to, ako sa za posledných 10 rokov tá republika vyvíja. A možno, že sa čudujete, že prečo práve sa venujeme teda tejto téme, tak ten dôvod je samozrejme úplne jednoduchý. Väčšina peňazí, ktorú štát má, pochádza prioritne buď od zamestnancov alebo od podnikov a väčšinou výdavkov, ktorý štát robí v mene a mal by robiť aj v prospech zamestnancov a podnikov. Takže práve preto, že dneska my reprezentujeme 2500 podnikov a v tých podnikoch nám robí viac ako 200 000 ľudí, cítime tú zodpovednosť a potrebu vyjadriť sa k tomu ekonomickému vývoju, pretože potrebujeme tu udržať firmy, potrebujeme udržať zamestnanosť a v zásade potrebujeme udržať aj ten štát v chode. A ešte predtým, ako dám priestor ďalším rečníkom na tlačovej konferencii, by som vás raz upozornil na jedno číslo, ktoré sme si tu dovolili vyvolať. Tu po mojej pravej strane vidíte, akým spôsobom rastie zadlženosť Slovenska v reálnom čase. Takže dneska sme niekde na úrovni 81 miliard 823 miliónov eur. Ja poprosím kolegov, aby si to poznačili a na konci tlačovej konferencie sa môžeme k tomuto číslu vrátiť a pozrieť sa, že akým spôsobom sa to za ten krátky čas, tých pár desiatok minút, čo tu spolu budeme, vyvinulo. No a okrem mňa dnešnou tlačovou konferenciou vás prevedie prezident Asociácie priemyselných zväzov a dopravy a zároveň prezident Zväzu strojárskeho priemyslu Alexej Beliajev a ďalej viceprezidenti APZD, prezident Zväzu automobilového priemyslu pán Alexander Matušek, a takisto viceprezident APZD a prezident AROS, Asociácie železničných nákladných dopravcov Janko Biznár, a prezident Zväzu stavebných podnikateľov pán Palo Kováčik a riaditeľ Zväzu odpadového hospodárstva Jan Chovanec. Tak a dovolte mi, aby som teda predal ešte slovo na úvod tejto tlačovej konferencie prezidentovi APZD, pánovi Alexejovi Beliajevovi. Dobre, takže vítam vás dneska u nás. My sme sa možno dlhšiu dobu nevyjadrovali k tej aktuálnej situácii, pretože nechceli sme sa dať zatiahnuť do nejakých populistických vyjadrení a riešení, čiže najskôr sme si urobili vlastnú analýzu, ako to vlastne s tým vyzerá a akým spôsobom sa vlastne tento štát dlhodobo vysporiadáva s otázkou verejných financií. Treba povedať, že Slovenská republika za celú dobu svojej existencie nikdy nedosiahla prebytkový rozpočet. Čo už samo o sebe je memento vzhľadom na to, ako sa vyvíjali hospodárske podmienky, ako sa vyvíjali trhy. Nikdy Slovensko nebolo schopné ukázať, že vie hospodáriť tak, aby malo aj prebytkové rozpočty. Takže pozreli sme sa na to, nakoniec uvidíte to za chvíľku na takom jednoduchom príklade. Teraz už asi môžem povedať domácnosti. Nazvali sme to, ako by vyzerala domácnosť, keby hospodarila tak, ako hospodári tento štát. A za tú periódu sme si vybrali, myslím, obdobie od roku 2014 až do roku 2024. To znamená, čo by sa stalo, keby ste vy s manželkou, s príjmom narábali tak, ako s tým dneska narába štát, kde by ste za ten čas boli.
Ja to všade na všetkých konferenciách, všade, kde sa všetkého zúčastňujem, hovorím jednu vec. My sme sa dneska ocitli v pasci priemernosti. My proste nemáme radi výnimočnosť. My chceme priemerných ľudí, my chceme priemerné firmy, my chceme priemerný príjem. Len je tu pár problémov. Za prvé, zdaňujeme všetko, čo sa vytrča. A trestáme iniciatívu namiesto toho, aby sme ju podporovali. Len ak sa pozriete dneska vo svete, dneska v priemernosti už nezarobíte peniaze. A bohužiaľ, takto to na Slovensku aj vyzerá. Tým, že nevieme zarobiť, my tu nemáme Amazon, my tu nemáme Google, my tu nemáme DARPu, áno. Jednoducho my z týchto peňazí nebudeme schopní budovať také Slovensko, aké si predstavujeme. A bohužiaľ my ako firmy v priemysle to pociťujeme ako prvý. Ak si pozriete štatistiky, tak investície zahraničné alebo nové dneska dokopy žiadne neprichádzajú. My sme klesli z 1,5 miliardy investícií ročne, potom na miliardu investícií ročne. Tento rok to bude možno 500 miliónov. Samozrejme, čiastočne sa pod tým podpísala aj celková situácia, ktorá je v ekonomike Európy a celkovo vo svete. Ale aj tak si nemyslím, že by to malo byť až tak nízke ako. Eurostat nám ukazuje, že naši susedia, dokonca aj Maďarsko, ktoré má pozastavené čerpanie eurofondov, investuje viac ako my. Ďalšia vec je, pozrite sa, ja ako priemyselník som zvyknutý sa pozerať na fakty. A tie nás nepustia. Všetky konsolidácie, ktoré robíme, zatiaľ neprinesli žiadny výsledok. A deficit je stále na úrovni 5%. To nakoniec uvidíte v tých prezentáciách. A ak to nezmeníme, tak za chvíľu tu nebudeme mať čo vyrábať. Pri súčasnom nastavení zdaňovacieho systému Slovenska slovenské firmy v relatívne krátkom čase prestanú byť konkurencieschopné na európskych a svetových trhoch. A asi mi dáte za pravdu, že vyrábať niečo pre 5 miliónový trh sa jednoducho nedá. Našou základnou premisou je, a my všetci vnímame, že je treba konsolidovať. Bez diskusie, bez debaty. Robíte to doma, snažíte sa nemíňať viac, ako ste zarobili. Mal by sa o to snažiť aj štát. Len ten rozdiel v tej konsolidácii alebo v tom pojímaní, ako to robiť, je u nás úplne iný. My hovoríme jasne, prestaňme zdaňovať úspech. Prestaňme zdaňovať úspešných ľudí, úspešné firmy, úspešné odvetvia. Začnime zdaňovať spotrebu a majetky. Začnime zdaňovať, pretože najrýchlejšie úspory vždycky dosiahnete u obyvateľstva. Jakmile zvýšite cenu elektrickej energie, tak ten človek príde domov, pozrie sa do izby a povie, že mám tu 100 W žiarovku, možno by bude stačiť 50 W. Priemysel, keď má šetriť napríklad na energiách, na prípravu tých projektov a realizáciu potrebuje roky. EU, plány, stavebné povolenie, realizáciu a tak ďalej. Zdaňovanie ľudí takisto tlmi ich ekonomickú aktivitu. Prípadne ich vytláča do šedej zóny. A to už nehovorím o tom, že časť tých ľudí jednoducho to vzdá a začne podnikať niekde inde. Zároveň by sme mali prestať rozdávať peniaze, ktoré nemáme. Tie všetky podpory domácnosti, ako cenami energií, sociálnymi dávkami, obedmi, vlakmi, dôchodkami, dávkami. Viete, keby sme mali prebytkový rozpočet
4 miliardy, tak je nám to v princípe jedno. Ale dneska si to jednoducho nemôžeme dovoliť. Skutočne toto je začiatok gréckej cesty. A tie dopady môžu byť katastrofálne. A z toho dôvodu si myslíme, že je potrebné viesť reálny sociálny dialog, ktorý Slovensko vráti na trajektóriu rastu. Konsolidácia bez rastu je slepá ulica. Takto sa ešte nikto z krízy nedostal. Jediná cesta je, že musíme z toho dlhu vyrásť. Je čas na otočenie kurzu a tá druhá cesta sa nám nebezpečne blíži. Čiže toľko na úvod a ostatné veci uvidíte v našich prezentáciách. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, pán prezident, za uvedenie tej témy. No a ja už idem in medias res, tak ako pán Beliajov avizoval. Snažili sme sa nejakým spôsobom priblížiť aj divákom a poslucháčom, čo vlastne znamená to deficitné financovanie štátu, a na pomoc sme si zobrali takéhoto modelového zamestnanca priemyslu, nazvali sme si ho František Slovák. Je to v zásade človek vymyslený, ale za to kvalifikovaný, má 2 deti a pracuje v priemyselnej firme na dobre platenej pozícii nejakého CNCčkára, kvalifikovaného niekde s hrubou mzdou okolo 2500 eur. Je to taký náš modelový príklad, na základe ktorého si dokážeme možno, že niektoré veci viacej priblížiť. No a zmyslom tejto prvej prezentácie je presne povedať, ako by sa ekonomicky darilo Františkovi, ak by hospodáril ako štát. Začíname v tých rokoch 2014 až 2019. František má dobré roky, zamestnávateľovi sa darí, Františkovi takisto, zarába dokonca viac ako očakával, ale má jednu takú nie úplne dobrú finančnú vlastnosť, a to je to, že vždy napriek tomu, že má dobré a silné finančné roky, tak František vždy za ten rok minie viac, ako zarobil. Či už to kupuje nejaké vianočné darčeky, alebo robí nejaké cestovanie, poprípade robí dojem na svoje okolie, na svojich blízkych, ale jednoducho ten František si nikdy nevytvára finančnú rezervu a vždy si na konci roka musí ešte teda požičať peniaze. No a v zásade rovnako ako František sa správa aj štát, najmä v tých rokoch 2017, 18, 19 vidíte, že to boli veľmi silné a dobré ekonomické roky. Tie deficity aj Slovenska sa priblížili okolo teda 1% HDP, ale napriek tomu teda vždy boli verejné financie v mínuse, a to dokonca, keď urobím také krátke porovnanie s okolitými krajinami, napríklad rok 2018 je rok, kedy 12 krajín Európskej únie malo prebytkové rozpočty a ďalších 8 krajín Európskej únie malo síce deficitné rozpočty, ale deficity blízke 0, čiže 0,1, 0,2 a tak ďalej. A teda Slovensko sa nachádza niekde až v tej poslednej štvrtine, niekde za tými prvými 20 krajinami. Rovnaký bol aj rok 2019. No a tak ako František si kupoval rôzne veci, tak aj štát si v rámci týchto rokov nakupoval rôzne veci do spotreby. Videli sme tu, keď sme prešli rozpočty, rôzne vianočné príspevky, DPH na potraviny, rôzne otcovské dovolenky a podobne. Asi najväčší problém týchto výdavkov nie sú ani tak výdavky samotné alebo charakter tých výdavkov, ale skôr ten fakt, že sa väčšinou rozdávajú tzv. Plošným spôsobom, teda že sa rozdávajú všetkým bez ohľadu na to, či tie rodiny alebo tí ľudia to potrebujú. A reálne tým, že v zásade štát ani do dnešného dňa úplne presne nevie určiť, že ktorá rodina je v hmotnej núdzi alebo ktorý človek to naozaj potrebuje, tak ten spôsob, akým sa to rieši, je, že tie dávky sa dávajú naozaj všetkým, čo na konci dňa pomerne hodne zaťažuje teda ten verejný rozpočet a po priebehu rokov sa to samozrejme nabaluje. No, prichádzajú roky 2020, 2021, COVID, všetci si to pamätáme, tak ako František, ktorý sa rozhodol teda neubrať nič zo svojich takých tých normálnych bežných výdavkov, ale pribudli mu nové, tak ako aj nám všetkým v tom čase, teda rôzne samozrejme testy, rúška, ochranné pomôcky a podobne, tak na konci týchto rokov František zisťuje, že si musí požičať až 5-krát viacej ako predtým, kým vtedy mu stačil 1% deficit jeho ročného platu, čo predstavuje asi jeho týždenný
plus minus plat, tak dneska v tých covidových rokoch už mu to jednoducho nevychádza približne o ten mesačný plat a tých 5% si musí požičať. No a takým spôsobom sa samozrejme správajú aj verejné financie, kde ten deficit v roku 2020 a 2021 vystúpava na nejakých 5,3 a 5,1%, pričom verejné výdavky vzrastajú z 34 miliard na 42 miliard. A treba povedať na rovinu, že je to aj kvôli nie úplne dobre premysleným protipandemickým opatreniam. Pamätáme si dlho fungujúce plošné testovanie, ktoré stálo hromadu peňazí. Pamätáme si rôzne 500 za očkovanie, očkovacie lotérie a všelijaké nápady, ktoré v tom čase tá verejná správa mala a samozrejme pomerne intenzívne zaťažili verejný rozpočet. V roku 2022 aj u Františka, aj u štátu prichádza také mierne oživenie. František sa vracia k tomu svojmu pôvodnému týždňovému platu a deficit u neho predstavuje nejakých 1,7%. A takýmto spôsobom sa v zásade správa aj štát. Nebol to úplne zámer štátu, ale v zásade v tomto roku sa prejavuje tzv. Odložená spotreba. Ono zjednodušene, aj keď sa pozrieme na priemyselné dáta, tak zistíme, že hodne vyrástli v roku 2022 investície v rámci priemyslu. Vystúpala DPH, ľudia začali viacej spotrebovávať, no jednoducho počas tých 2 covidových rokoch nikto nevedel, čo bude, tak každý bol taký zmrznutý, zlaknutý a v tom 2022, keď už to vyzeralo, že sme to úspešne celé prečkali, tak sa začala tá odložená spotreba realizovať. Nakupovali sa veci, zvýšila sa DPH, zvýšila sa spotreba, čo na konci dňa prinieslo nejaké dodatočné príjmy do štátnej pokladnice a podarilo sa stlačiť v tomto roku deficit na 1,7%. Problém nastáva od roku 2023 a ďalej, čiže 2023, 4 a 5, kedy sa tak náš modelový prípad František Slovák, ako aj štát v zásade vracia k tomu 5% ročnému deficitu. Kým u toho Františka je to také ľahko predstaviteľné, lebo tých 5% predstavuje niekde okolo toho jeho mesačného platu, ktorý mu jednoducho nevychádza, teda na všetku svoju spotrebu by potreboval nie 12, ale 13 platov, aby sa dokázal zastaviť, tak u toho štátu je to možno ťažšie predstaviteľné, ale každopádne tých 5% HDP predstavuje niekde sumu v tých celkových číslach okolo 6 až 7 miliard ročne, závisí to od ktorého roku. Čiže úplne zjednodušene naša ekonomika funguje tak, že nám tých 6 až 7 miliard ročne chýba a tak zjednodušene nám to nevychádza a potrebovali by sme tam ešte tie dodatočné príjmy na to, aby sme sa aspoň dostali do nejakého vyrovnaného stavu. Často sa tu hovorí, že tie deficity sú spojené s tou ekonomickou situáciou, že na vine sú clá, spomalovanie v Nemecku a všetky možné veci. Je to pravda do určitej miery. Vidíme to spomalovanie všade vo svete, ale na druhú stranu z pohľadu toho deficitného financovania, keď sme sa pozreli len na teda okolité krajiny v Európskej únii alebo celú Európsku úniu, pretože na konci dňa v tej medzinárodnej situácii sme všetci spoločne, tak zistíme, že v roku 2023 má Slovensko je teda na 23. mieste z 27 krajín Európskej únie, čo sa týka teda výšky deficitu. A prozaicky v 24. roku sme sa posunuli nižšie na 24. miesto, aby sa to ľahko pamätalo, z 27, čo sa týka deficitu. Takže to naše dlhové financovanie sa v zásade rok od roku zhoršuje. A medzinárodná situácia áno, na druhú stranu v nej sme všetci spoločne aj s našimi susedmi v rámci Európskej únie a napriek tomuto Slovensko sa naozaj nachádza reálne na chvoste toho pomyselného zadlžovacieho rebríčka. No a často sa hovorí, že aj naši susedia, napríklad Francúzsko, Poľsko, Rumunsko, a použijem príklad Poľsko, majú väčšie deficity ako my, no to je síce pravda, ale zároveň keď sa pozriete, tak Poľsko má na tento rok 4-krát väčší odhad rastu HDP, ako má naša Slovenská republika. 4-násobne väčší rast HDP. V zásade, čo tým chcem povedať, je, že Poľsku sa darí v rámci tohto dlhu vyrastať. Hej, tá ekonomika rastie rýchlejšie, to znamená, že ten pomer deficitu dlhu voči tej ekonomike sa samozrejme zmenšuje a je teda menej citeľný. A zároveň treba povedať, že
naši susedia, a toto je graf, ktorý sme si požičali z Národnej banky Slovenska, zároveň treba povedať, že naši susedia, Poliaci, pomerne veľa peňazí investujú aj do infraštruktúrnych projektov. Vidíme to na tomto grafe, že až 4,5% HDP Poliaci investujú do toho budúceho rastu, čiže kupujú sa nemocnice, cesty, železnice, to, čo im v budúcnosti reálne dokáže zarábať. No, problém samozrejme je, že ten dlh alebo to zadlženie rok od roka rastie. Ak si požičiavate prvý, druhý a tretí rok, nie je to tak, že by ste si ten jeden rok splatili tým druhým, ale vy si požičiate vždy navyše, čiže to zadlženie sa samozrejme rastie a tie dlhy sa sčítavajú a tým pádom náš František dnes už dlží asi 59% svojej hrubej ročnej mzdy a odhady sú také, že do roku 2030 bude dlžať 75% svojej celoročnej hrubej mzdy. No a tak podobne je na tom aj štát, ktorý v 2009 mal zadlženie 23 miliárd, dnes je to 84 miliárd, ku koncu roku 2025 sa odhaduje až 84 miliárd, v 2029 to bude nejakých 120 miliárd. A v rámci prípravy na túto prezentáciu sme sa snažili ešte zistiť, že kedy sa ten verejný dlh bude rovnať, teda 100% dlhu sa bude rovnať 100% HDP. Málo takých odhadov existuje. Ja som našiel jeden odhad Rady pre rozpočtovú zodpovednosť, že by to mohlo byť niekde okolo roku 2041, ale zároveň množstvo analytikov aj tvrdí, že taká malá ekonomika ako Slovenska sa vlastne až k 100% zadlženia nedostane a že v skutočnosti už niekde od tých 80% by nás začal v zásade riešiť Medzinárodný menový fond, pretože by sme neboli schopní zobchodovať svoje vlastné deficity. Čiže niekde pri tom zadlžení 80%, a to teda pripomeme, že dneska sme na 59%, sa nám kľudne môže stať, že tá často spomínaná grécka cesta začne platiť aj pre Slovensko, pretože naši veritelia začnú tento naše dlhové záťaž riešiť. Je to zase len odhad, ale tých 80% by sa pri takomto tempe, ak sa nič nezmení a nič nezvráti, tak by sme tam mohli dojsť niekedy okolo rokov 2031 až 2032, kedy by sme sa mohli dostať do reálnych vážnych makroekonomických problémov. No a samozrejme už len tak na doplnenie, tak spolu s dlhom, ktorý sa nám sčítava, nám rastú aj tie náklady na obsluhu dlhu, ktoré sa o chvíľku budú štverať k 3 miliardám ročne. Vrátime sa k Františkovi. Františkova žena zaraďuje spätočku. Pracovne sme si ju nazvali Uršula. A teda František dostáva ultimátum, môže si požičať maximálne 3% svojho ročného platu. Viac nie. Nie 5, nie 6, maximálne 3. No tak Fero pripraví nejaký samozrejme plán, to vidíte v tom prvom riadku, kedy si myslí, že jeho mzda bude rásť 2,3, 2,2, 2,4% ročne, ale realita je taká, že sa mu to nedarí moc dodržať. V skutočnosti je iba 0,8, 0,5%, je tam skoro 1,5 až 2% rozdiel. No a takýmto spôsobom sa samozrejme správa aj štát, na ktorý sa hneď pozrieme. S tým, že upozorním, že na tomto slajde sú prognózy z dvoch rôznych zdrojov. Tá prvá časť slajdu, horná polovica, to je prognóza Ministerstva financií Slovenskej republiky, ktorá je zakotvená v rámci rozpočtu na verejnú správu, čiže to je september minulého roku 2024. A ten stredný riadok je september 2025, prognózu, ktorú vydala Národná banka prednedávnom. Prognózu Ministerstva financií zatiaľ nepoznáme, uvidíme, nakoľko sa to odrazí v návrhu štátneho rozpočtu, ktorý by mal byť zrejme zverejnený budúci rok. Ale čo na tým chcem ukázať je, že z toho budúci týždeň, pardon. A čo tým chcem vlastne ukázať je, že kým sme ešte minulý rok mysleli, že tá ekonomika v roku 2025 bude rásť 2,2%, tak realita je taká podľa Národnej banky, že sa dostaneme iba k 0,8%, čo reálne znamená v pohľade tých štátnych peňazí, že v tej ekonomike ako takej bude chýbať 2,8 miliardy. A to sú všetko zdroje, ktoré by sa dali použiť samozrejme na mzdy, na investície, školy, cesty, čokoľvek, to, čo tá ekonomika nevyprodukuje kvôli tomu, že ten rast je zabrzdený. A v tom roku 2026 je to ešte o to horšie, tam by mohol byť rozdiel až nejakých 4,9 miliardy, čo sa týka len rastu HDP. No a do toho samozrejme sme počuli na začiatku tohto týždňa, že je
menší daňový výber, tak ono je to celkom prirodzené, pretože keďže sa zmenšuje ten koláč, tak sa zmenšuje aj ten podiel, ktorý sa z toho koláča dá ukrojiť. A tým pádom to, že nám daňový výber nebude sedieť s tými prognozami, je asi fakt, na ktorý sa musíme do budúcnosti pripraviť. No a keďže ten štát na konci dňa vzhľadom na maastrichtské kritériá sa voči Únii zaviazal, že sa bude snažiť dostať k tomu 3% deficitu. Mali sme dve možnosti, buď to spraviť za 4 roky bez reforiem, alebo za 7 rokov, ale so štrukturálnymi reformami. My sme si minulý rok vybrali tú cestu tých 4 rokov. Tak sme skúsili vypočítať, že ako rýchlo by musela rásť ekonomika, ako rýchlo by muselo rásť to HDP na to, aby sme sa dostali k tomu našemu záväzku dostať sa na 3% deficit. A ten slajd sa aj tak volá, to tempo rastu ekonomiky by sa v dnešných dňoch muselo blížiť k zázraku. V skutočnosti by muselo byť 10 krát rýchlejšie, alebo 10,2 krát rýchlejšie. A to samozrejme za predpokladu, že vláda by z vyzbieraných peňazí nezaviedla žiadne nové výdavky. Takže výdavky by zostali zastropované na tej úrovni, ako je dnes, neboli by žiadne nové. A aby sme sa dostali k 3% deficitu, by sme v následujúcich rokoch museli rásť 10 krát rýchlejšie, ako dnes odhaduje Národná banka Slovenska. Ten rast by musel byť až 5,1%. No, myslím si, že aj ten František, aj ten štát má jednoznačnú premisu, nezostáva než šetriť. Čo je tá konsolidácia, ktorá je spustená, ktorá je v zásade správna, ale otázka znie, že či to samozrejme robíme efektívne, pretože ak sa pozrieme zase na údaje, ktoré sú v samotnom rozpočte, ak sme rok 2023 končili s deficitom minus 5,2% a to bol koniec roku, teda začiatok roku 2024 a rok 2024 sme končili s minus 5,3% deficitu a v 25. začíname s odhadom, že sa dostaneme k minus 4,7, ale už teraz RRZ hovorí, že sme na minus 5,2 alebo 5,3. Tak v zásade, keď si to zrátame, tak za 2 roky konsolidácie sme začali na minus 5,2% deficite a končíme na minus 5,2% deficite HDP, ale máme za sebou 7 miliard skonsolidovaných nových alebo teda ušetrených zdrojov. Čiže z našeho pohľadu sa to ako také míňa účinku. No a na koho úkor to celé ide? Posledných pár slajdov a dám priestor ďalej kolegom. Tak v prvom rade to vždy zaplatí konečný spotrebiteľ. Tak to slovo konečný je na to konečný, aby bol na základe toho niekto, kto na konci tie účty splatí. A zaplatia to v zásade ľudia z vlastného vrecka. A to rôznymi spôsobmi. To Slovensko dneska má najvyššie daňovo-odvodové zaťaženie priemernej mzdy z krajín V4. Je to až nejakých 44,5% z toho, čo zamestnanec dokáže vyprodukovať pre firmu, tak z celej tej pridanej hodnoty zamestnanca si 44,5% zoberie štát. No a samozrejme k tomu máme vyššiu DPH, tú reálnu spotrebu nám predražila transakčná daň, ktorá sa postupne, ale isto dostáva do konečných cien v rámci obchodov, reštaurácií, služieb, predražujú sa poistky a tak ďalej. No a to, že to reálne z tých vrecák našich zamestnancov, kolegov ide, ukazuje aj tento čart, kde vidíme, že pri rovnakej hrubej mzde, tak ako sme avizovali na začiatku 2500 €, ten podiel štátu na cene práce každý rok od roka rastie. Raz si zamestnanec dostane menej, raz zamestnávateľ priplatí, ale v zásade pri rovnakej hrubej mzde klesá reálny Františkov príjem. Vidíte to v roku 2024, to bolo 1535, až niekde po rok 26 sa dostáva na 1577 €, čiže každý rok sa to zvyšuje o nejakého 0,5%. No a to, čo je na tom najhoršie v zásade, je to, že napriek tomu, že teda náklady na prácu rastú, tým ľuďom rastú aj hrubé mzdy, aj kvôli inflácii a tak ďalej, tak v zásade stagnuje nám tá kúpyschopnosť. Čiže to, čo si ten človek vie reálne dovoliť za svoju výplatu. Ono sa to dá dobre zmerať na niečom takom, čo sa volá parita kúpnej sily, ktorá dnes na Slovensku predstavuje 75% priemeru Európskej únie. Tých 75% priemeru Európskej únie je rovnaké číslo, ako sme na Slovensku mali pred 18 rokmi.
A bohužiaľ za posledné roky je ten trend klesajúci, pretože už v roku 2014 sme boli na 78% a k dnešnému dňu sme opäť klesli na 75% priemeru EÚ. Čiže tie platy nám rastú, ale reálne si za tie platy vieme kúpiť menej. A čiže z pohľadu toho porovnania v zásade chudobnieme. Opäť by sa dalo urobiť porovnanie s Bulharskom, Rumunskom, Chorvátskom, Slovinskom, všetko krajiny, ktoré za tých posledných 10 rokov skôr sa posunuli bližšie k tomu priemeru Európskej únie. Mnohé aj v rádovkách desiatkách percent. No a samozrejme, že z tohto vyplýva taká jednoduchá premisa, že však keď teda tie príjmy, čisté príjmy a tá kúpyschopnosť klesá, tak by mu mohli zamestnávateľia pridať viacej peňazí, aby si vedel viacej dovoliť. No tak to sa samozrejme správa nejakým trhovým mechanizmom podľa dopytu a ponuky po pracovnej síle, ale pokiaľ bude prítok do evidencie hromadných prepušťaní vyzerať takto, čo je opätovne graf, ktorý sme si požičali od Národnej banky, tak bude veľmi ťažké získavať pozície, na ktorých vám pridajú mzdu, pretože jednoducho tých kvalifikovaných kolegov na tom trhu práce môže byť veľa. Je pravda, že to číslo v absolútnej hodnote zatiaľ nie je nejaké veľké. Myslím, že o tom mal aj pán minister Tlačovko hovoril, že to je zatiaľ nejakých 600 ľudí. Je to pravda a ten trend je dosť hrozivý, keď sa na to pozriete. A v zásade Národná banka minulý týždeň došla ešte s jedným údajom a hovorí, že konsolidácia by mohla spôsobiť nárast nezamestnanosti o 34 000 ľudí v roku 2027. Nie je to naše číslo, ale nie je to vylúčené. No a keď si ten František Ferko toto všetko zráta a zistí, že ten štát mu usekáva z čistej mzdy od roku viac, a ak si ešte aj zráta, že z toho, čo dlží v rámci verejného dlhu, ktorý si zaňho niekto požičal a v zásade o tom ani nerozhodol, tak jeho pomer je nejakých 31 927 eur dneska, ktoré vychádzajú teda na jedného pracujúceho človeka, pretože v zásade tento dlh, ktorý tu aj za nami máte, raz bude musieť niekto zaplatiť a na jedného pracujúceho zatiaľ vychádza podiel nejakých skoro 32 000 eur. Tak prichádza k radikálnemu riešeniu, a možno ho k tomu aj tá žena Uršula podporuje, neviem. A to je samozrejme rozmýšľať, či sa presťahuje do Brna. A kde pri teda rovnakej hrubej mzde tých 2500 eur komparatívne takýto zamestnanec, takýto Fero zarobí o 112 eur mesačne v čistom viacej. A teda vychádza to ročne 1344 eur viacej. Jednoducho to daňovo-odvodové zaťaženie v Čechách je nižšie. Štát si zoberie nejakých 42% z vašej mzdy, na Slovensku je to nejakých 46% z vašej mzdy, čiže pri rovnakom plate, pri rovnakej hrubej mzde zostáva Františkovi Čechovi jednoducho v peňaženke o 1000 eur ročne viacej ako Slovákovi. No a čo je na tom smutné, je, že pravdepodobne tam nebude sám, pretože ak si pozriete tento graf, a ten sme si požičali z Inštitútu vzdelávacej politiky, je to oficiálny graf ministerstva školstva, tak až 60% najlepších maturantov z matematiky odchádza študovať do zahraničia. Tí maturanti z matematiky to sú presne tie kádre, presne tie mozgy, ktoré priemysel potrebuje, aby tu ostali, aby sme ďalej vedeli pokračovať k nejakej vyššej pridanej hodnote. A 60% maturantov z matematiky neostáva a odchádza študovať do zahraničia. A posledný údaj, ktorý ja za seba spomeniem, je týchto 2,8 milióna eur. Takisto je to údaj z VAI, z výskumnej agentúry, ktorá prišla s tým, že ak nám kvalifikovaný človek odíde do zahraničia, tak náklady, ktoré štát alebo príjmy, ktoré stráca, alebo náklady, ktoré vynaložil, teda náklady na jeho vzdelávanie, zdravotnú starostlivosť, ale aj to, čo za celý svoj produktívny život neodvedie do štátneho rozpočtu vo forme daní, odvodov, DPH a podobne, sa šplhajú za ten jeden život takéhoto kvalifikovaného človeka až na 2,8 milióna eur. To je strata Slovenskej republiky, ktorá je za každého občana, ktorý sa rozhodne tak ako František odsťahovať sa do nejakého iného štátu. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť zatiaľ a okrem občanov to samozrejme platia aj firmy, ale tu už predám slovo ďalej ďalšiemu rečníkovi Alexandrovi Matuškekovi, viceprezidentovi a prezidentovi Zväzu automobilového priemyslu. Dobrý deň, vážené dámy a páni. Okrem občanov to platia aj firmy.
ale teda v tejto konsolidácii hlavne občania. Tak sa poďme na to spoločne pozrieť. Toto je prehľad takých daňových sadzieb, ktoré dlhodobo od roku 2009, kde sme sa posunuli od tej rovnej dane, ktorá bola pre všetkých jednoduchá, ekonomika nám rástla. Potom sme prišli niekedy v 13. roku 2013, sme vytvorili na Slovensku najchudobnejších milionárov na svete, pretože milionár tu bol niekto, kto už zarábal 3000 eur, to bolo 100 000 korún, tým pádom bol milionár brutálny. Takže sme mali najchudobnejších milionárov, tak sme sa rozhodli ich zdaniť, tam prišli tých 25. Potom vidíme, že sme menili daň z príjmu právnických osôb, pretože sme museli po kríze trošku konsolidovať, ale sme potom išli tým správnym smerom niekde dole, na tých 21%, to je to oranžové guličky. No a v tejto poslednej konsolidácii vidíme, že minulý rok sme zdvihli daň z príjmu právnických osôb na 23%, DPH na 23%, dane na 24% z právnických osôb a tento rok pre budúci rok pridávame ďalšie 2 pásma pre tých aktívnych, šikovných ľudí, úspešných ľudí vo výške 30 a 35%. Ak sa pozrieme na tú mapku vedľa, tak vidíme, kde sa Slovensko nachádza. V regióne a hlavne, aj keď sa porovnáme s tými postkomunistickými krajinami, tak len tá daňová sadzba je na Slovensku 24%, ale odhadovaný vplyv alebo efekt dane z finančnej transakcií sú ďalšie 3%, takže sa pohybujeme niekde na 27% pre firmy. A to hovoríme, že chceme byť konkurencieschopní. Vláda výrazne zvýšila aj odvody. A treba si už konečne uvedomiť, že zvýšila znova zo 7 na 11 násobok, len pre informáciu v Čechách je to 4-násobok priemernej mzdy. To nie sú odvody, to sú vlastne progresívne dane, pretože z tých odvodov, keď niekto zaplatí viacej na odvodov, nemá z toho žiadne plnenie. Nemá z toho vyšší dôchodok, nemá z toho nič. Takže v podstate je to daň. Je to progresívne zdanenie, nie je to poistenie. A zaťažovaní sú teda najmä úspešní, kvalifikovaní pracovníci, ktorí by tú ekonomiku mali ťahať. To je to, čo pán prezident hovoril, že tú úspešnosť nejakým spôsobom neoceňujeme, práve naopak likvidujeme. Čo sa stalo ďalej? Úspech a snahu. Urobíme ďalšie 2 sadzby a aby toho ešte nebolo málo, tak zvýšime pre všetkých zdravotné odvody zo 4 na 5% bez stropu. A aký to má efekt? Priame zahraničné investície sú polovičné, zaostávame za všetkými ostatnými krajinami V4. A investície, hrubé fixné investície, to sú údaje tiež z Národnej banky Slovenska. Slovensko je to tá posledná modrá čiara. Vidíme, že máme tam určité píky. Tie píky sú len v obdobiach, keď končili eurofondy. To znamená, vtedy sa viacej investovalo. Naopak v tých rokoch zase trpela údržba a opravy. Takže v konečnom dôsledku sa vrátime do toho priemeru. A sú roky, keď nerobíme vôbec nič, pretože tie zelené lúky pre investovanie sú v iných krajinách proste jednoducho zelenšie ako na Slovensku. Náklady. Pri konsolidácii sme si pozerali také, že sme počuli, že teda aj poslanci, ktorí o tom rozhodujú, že budú takisto solidárni a teda si znížia platy, to je tých 200 eur, alebo 4,5, v tomto prípade mimo bratislavského poslanca príde pri konsolidácii tým zamrazením platov a zvýšením tej mimoriadnej sadzby o 10%, príde o 2800 eur ročne. A potom sme sa pozreli, ak sme zobrali ten čistý príjem, ktorý ten poslanec zarábal v roku 25, a aký bude podľa tých nových výpočtov v roku 26, tak sme nasimulovali na tú istú čistú mzdu, ako by mal taký manažer v súkromnej firme. Koľko by musel zarobiť, tak by to bol plat 8540 eur. A pred konsolidáciou zarobil ten istý čistý príjem ako poslanec
ale po konsolidácii zhodou náhod príde o 374 eur mesačne, to znamená 4500 eur ročne. Takže položme si otázku, či je to ozaj tá rovnaká solidarita a je to tá istá konsolidácia, ktorá sa dotkne bežných ľudí. Samozrejme, nie je žiadne tajomstvo, že to prichádza s tou témou paušálnych náhrad, ale hľadáme každý milión a sú podstatné aj tie predy do stromovky, ak by som to mal parafrázovať. Ale kým sa k tomu dostaneme, ešte si povieme teda tie sadzby, že keď sme to spriemerovali, čo je efektívna sadzba, čo je pomer k hrubej mzde medzi poslancom, pred a po konsolidácii u poslanca je to tých 19%, ako bolo, zvýši sa na 22%, ale ten manažer v súkromnej sfére z 31% zaťaženia efektívnych daní a odvodov mu to stúpne na 35%. Ale keby sme zobrali rovnaký meter na obidve kategórie, tak vidíme, že rozdiel medzi tým, čo odvedie za poslanca vlastne len on sám a zamestnávateľ, je oveľa nižšia hodnota, pretože veľká časť je z toho paušálu a za toho manažera v súkromnej sfére firma plus on sám na daniach a odvodoch, tak vidíme tam rozdiel 2239 eur, čo pri 150 poslancoch je zhruba 4 milióny ročne. A tieto 4 milióny ročne nejdú do sociálnej poisťovne. Ak by sme ich tam mali, tak by sme mali trošku menší problém asi so 6 000 dôchodkami vianočnými. A zároveň príde štát, čiže to štát alebo obce o ďalší 1 300 000 eur. A spomíname to možno aj preto, že dlhodobo ukazujeme na ten problém, a pán Lác to spomenul, tí maturanti, ktorí nám odchádzajú, ktorí sú dôležití priemysel, 60% tých najlepších odchádza, ale celkovo nám odchádza 22% študentov, ja som počul už posledný údaj, 24% študentov odchádza do zahraničia a málo kto sa vráti. Odchádzajú tí najlepší, neodchádzajú tí najhorší. Odchádzajú hlavne do Čiech. A ďalším problémom je, že demografia na Slovensku sa vyvíja tak, ako sa vyvíja. To znamená veľmi negatívne, ako vo zvyšku Európy. O to cennejší sú pre nás títo ľudia, pretože nám klesá počet školákov, ktorých budeme môcť potrebovať, dúfajme, ak zlepšíme našu konkurencieschopnosť. A v tej predchádzajúcej časti prezentácie ste počuli o Česku. Česko je najbližšie a odchádza tam od nás najviac ľudí. Tak sme si pozreli, čo je to pri tých vysoko kvalifikovaných. A to zistíme, že to, po čom tu voláme, že tu stále voláme, že musíme tu mať činnosti s vyššou pridanou hodnotou, tak sa skúsime vám vysvetliť, že na tento sen pravdepodobne môžeme zabudnúť, ak niečo veľmi rýchlo nezmeníme. Pretože, aby sa nám to ľahšie počítalo, zobrali sme hrubý plat 10 000 a porovnali sme toho istého človeka, koľko by zarobil v Čechách, a aký je tam rozdiel a koľko to stojí zamestnávateľa, to znamená firmu, ktorá také pracovné miesto vytvorí. Tak vidíme, že na Slovensku oproti Čechám ten pracovník zarobí mesačne v čistom o 835 menej, ročne zarobí o 10 428 eur menej, ako by zarobil v Čechách. A jeho zamestnávateľa, ktorý to pracovné miesto vytvoril, to stojí o 869 eur menej ako na Slovensku, čo znamená 10 020 eur je vytvorenie takéhoto pracovného miesta lacnejšie ako na Slovensku. Ak by ste boli investori, ako by ste rozhodli? A to vnímame ako veľký problém. Pretože my sa dostávame od tej polohy, že na Slovensku musíme mať mozgovňu a nie tú montovňu. Tak sa dostávame do otázky, že aspoň nejakú tú časť tej mozgovne tu musíme udržať, pretože tu nebude ani tá montovňa. Ani montovňa tu nebude, ak tu neostane mozgovňa. A to sú veci, ktorým reálne čelíme. A všetko bolo spomenuté a zhrnuté, že vlastne konsolidujeme, zničili sme rast, vyštvávame mladých ľudí z krajiny, investície sú skoro na nule,
keď sa tu investuje, tak sa väčšinou investuje len do údržby a žiadne veľké investície sem neprichádzajú. Tie, ktoré sú rozpracované, boli ešte z predchádzajúceho obdobia, ktoré ešte len nabehnú. Viete, ale keď tie ostatní klesnú a tieto nabehnú, tak zase tam ten rast nepríde. Takže ak to zhrniem, po 2 rokoch konsolidácie prichádzajúcej ďalšej sme neskonsolidovali nič, lebo to nie je konsolidácia. Ekonomický rast sa nám na tento rok zhoršil, predikcia na 0,8, budúci rok 0,5. Zahraničné investície sú všade naokolo dvojnásobné ako na Slovensku. Firmy čelia vysokému zaťaženiu a hovorím, to ukazuje prieskumy všetkých obchodných komôr. Na to neustále upozorňujeme, ktorí podnikajú na Slovensku a porovnajú nás s inými, že tá ochota investovať na Slovensku radikálne slabne a takisto sa upozorňujú na veci, ktoré treba zmeniť. A tá vec, ktorú som povedal, že talentovaní, úspešní ľudia odchádzajú, áno, odchádzajú. Pretože sú krajiny, kde keď sa povie všade dobre, doma najlepšie, tak to bohužiaľ pre mnohých na Slovensku už neplatí, čo je veľká škoda. A ak nás takýto človek, ktorý odíde do toho vzdelania, sme tu investovali, tým, že odíde a neprinesie to, čo sme do neho vložili, tú investíciu do toho človeka, to sú tých 2,8 milióna, ak sa len spočítate pár tisíc ľudí. Koľko to znamená pre túto ekonomiku stratu? Trvalú stratu, ktorú už nikto a nič nenahradí. V priebehu leta, nielen tohto, ale aj minulého, už pri tej prvej konsolidácii, sme dávali návrhy, že musíme radikálne znížiť verejné výdavky štátu, pretože nerastieme, HDP nám klesá veľmi pomaly, čo nám stúpa rýchlo, sú výdavky. A ak chceme prežiť a nedostať sa na grécku cestu, tak musíme podporiť firmy v ekonomickom raste. Potrebujeme menej podnikateľov, stabilné, predvídateľné podnikateľské prostredie, motiváciu investovať a hlavne zlepšiť konkurencieschopnosť. Pretože ak sa tam nezlepšíme, tak to bude dlhý, pomalý pád. Nám sa v poslednom období nepodarilo získať nové zákazky a za takýchto podmienok, to je to, čo opakujeme aj na vláde, sa nám pravdepodobne ani žiadne získať nepodarí. My potrebujeme nastaviť uveriteľný plán, ako začneme znižovať dane, ako odstránime transakčnú daň a podobné veci. V tých materiáloch od nás všetky tie záležitosti nájdete. A ten čas sa kráti. Musíme začať hneď, lebo o rok, o 2 už bude neskoro. Ešte to zvrátiť. Dúfajme, že vieme, ale ďalší pád nás bude boleť oveľa viac. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Ja len doplním aj to, čo povedal pán prezident Matušek. My vám kľudne rozdáme aj návrhy na zlepšenie verejných financií, na tú konsolidáciu, ktorú sme predkladali počas celého predchádzajúceho porloku štátu alebo ministerstvom. Takisto vám dáme návrhy, ktoré sme predkladali na tú podporu firiem v ekonomickom raste. Máme to spísané, môžete si to odtiaľto odniesť. A v rámci bodu rôzne, v rámci nejakých otázok sme na to samozrejme pripravení aj odpovedať, ale nechceli sme to zaraďovať teraz do tejto prezentácie na prvú, pretože tá message je naozaj vážna. My potrebujeme, aby sa tu začala reálna diskusia o tom, akým spôsobom podporiť firmy v ekonomickom raste a ako znížiť to veľké deficitné financovanie štátu, ktoré máme, pretože to bezprostredne ohrozuje ekonomiku Slovenska. No a predtým, kým sa dostanem k tomu verejnému dlhu, viem, že ešte Janko Biznár, prezident Arosu, chcel k tomu dať nejaký krátky komentár, tak nech sa ti páči. Ďakujem pekne. No, náhoda tomu chcela, že takto ako pri tomto stole sedíme, tak v zásade po mojej pravici sedia ľudia, ktorí
vybudovali alebo boli pri budovaní úspešných firiem. Sú to ľudia, ktorí vedia, ako funguje priemysel, vedia, ako funguje ekonomika a nás veľmi mrzí, že vládni predstavitelia nepočúvajú naše odporúčania. Odporúčania ľudí, ktorí niečo v živote dokázali. Zároveň ja a túto po mojej ľavej strane sme zástupcovia tých, ktorí sú takto trochu akoby naviazaní na to jadro toho priemyslu. A pravda je taká, že keď nebude fungovať priemysel, nebudeme fungovať ani my, dopravcovia, stavbári a všetky ostatné naviazané služby. Nebudú dane, teda príjmy do štátneho rozpočtu, nebude teda z čoho platiť všetky naše sociálne výdavky. Nebudú zarábať zamestnanci týchto firiem, tým pádom nebudú míňať peniaze, znova prídeme o nejakú časť štátneho rozpočtu. No a v konečnom dôsledku firmy, ako sme my, teda subdodávateľské reťazce, skrachujú, pretože nebudú mať čo voziť, čo stavať, čo spracovávať. Takže to, že mozgy a kapitál už odchádza zo Slovenska, je žiaľ pravda. Radi by sme tomu zabránili, podávame pomocnú ruku. A že ekonomická aktivita sa utlmuje, je hrozná vec, ktorá sa dotýka nás a čo chvíľa sa dotkne celého Slovenska. Dobre, ďakujem veľmi pekne. No a predtým, ako samozrejme dáme priestor na vaše ľubovoľné otázky, aby som sa chcel vrátiť k tomuto slajdu, teda ako vzrástol štátny dlh počas našej tlačovej konferencie. Sme niekde na 81 miliard 823 miliónov 752. Poprosím kolegov taký rýchly výpočet. No. Takže za túto polhodinku, ktorú tu spolu sedíme, sa vlastne náš spoločný štátny dlh zvýšilo 593 000 eur. Ono to v skutočnosti ide tempom asi 1,1-1,2 milióna za hodinu. Takže mrzí nás to, že sme vás tu toľko zdržali, ale každopádne aj za týchto 30 minút, čo sme tu spolu boli, sme my, všetci občania spoločne, zamestnanci aj firmy zadlženejší o skoro 600 000 eur. No a ideme ďalej, samozrejme, do dnešného slnečného dňa. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste prišli a dávam samozrejme priestor na prípadné otázky. Nech sa páči. Slovenská televízia. Takú otázku prvotnú možno. Táto téma, aj téma tejto diskusie boli neopätované investície, že máme ich nedostatok. Viete možno pomenovať nejakú z investícií, ktorá na Slovensku neprišla, nejaká zmarená investícia, o ktorej sa dá povedať, že mohla prísť, neprišla? Tak nebudú to žiadne novinky, žiadne prekvapenie. Čo sa týka autonómneho priemyslu, tam boli 2 zákazky rozrobené, obidve išli na Pyrenejský polostrov, takže to sú známe fakty. Preto hovoríme o tom, že my musíme, na to sme neboli zvyknutí doteraz vždy, sa nám podarilo tie nové zákazky, nové produkty získať. A za týchto podmienok to bude nesmierne zložité, pretože nevieme konkurovať. Nevieme konkurovať krajinám V4 a nevieme dokonca konkurovať ani krajinám z Pyrenejského polostrova a niektorým krajinám na západ od nás. Takže to treba zmeniť a tie návrhy sme dávali, my tiež chápeme, že treba konsolidovať, možno treba konsolidovať inak a tiež neočakávame, že sa niečo zmení tak veľmi skokovo. Preto hovoríme, treba dať plán o 1-2% každý rok ísť niekde dole. Tie príklady vidíme v Rakúsku, tie príklady vidíme oznámený plán v Nemecku. To je to, čo my ponúkame my s tým, že, alebo z toho dôvodu, že pracujeme po celom svete, tak máme príklady z celého sveta. A tie ponúkame. A potrebujeme viesť odbornú diskusiu a za náš priemysel môžem povedať, že tú odbornú diskusiu sme viedli a sme si tieto veci vydiskutovali a tie boli prijaté pozitívne. Ale politické rozhodnutie je iné, no tak treba sa možno naozaj nad tým zamyslieť, kam nás to dovedie. Fakt je ten, že výsledky konsolidácie, ktorá nás spravila nekonkurencieschopnými a drahými a ľudí chudobnými,
neprinesli žiadny výsledok, tak asi robíme niečo zlé. Ale kam sa pozrieť, kde to funguje? Také príklady sú tiež, tie by sme mali pozerať. Ďakujem. No, tak ja vám môžem povedať len jeden taký rýchly príklad. Oravské ferozliatenové závody. Áno, zatvárajú výrobu na Slovensku a sťahujú sa do Uzbekistanu. Áno, čiže tých prípadov dodnes nie je doriešená otázka obnovenia výroby žiar nad Hronom. A je spústa firiem, ktoré dneska začínajú investovať v zahraničí a aj sa sťahujú do zahraničia. Majitelia ESETu sa presťahovali do Prahy. Áno, čiže samozrejme o veľa veciach sa nerozpráva, ale proste ten proces tu nejakým spôsobom začal. A ešte raz, možno pár slov k tomu. Asi ste videli, že príprava tohoto materiálu nastala relatívne veľa času a snažili sme sa ho urobiť čo najlepšie. Toto je odborný materiál. Áno. My sme chceli ukázať, že dlhodobo jednoducho ten štát nie je spravovaný takým spôsobom, ktorý by vytváral predpoklady pre jeho ďalší hospodársky rast. To je tak, jak povedali kolegovia. Keď to nebude priemysel, keď to nebude poľnohospodárstvo, keď to nebudú služby, no tak nebudete mať dane, nebudete mať nič. A ďalšia vec, vy si to musíte zobrať do kontextu toho, že toto všetko sa v tých fabrikách prejavuje v nejakej tzv. Výrobnej kalkulácii. To znamená, že my keď sa uchádzame o nejakú zákazku, musíme si spočítať, koľko nás to bude stáť a cenu, ale ktorú za to dostaneme, není tá, ktorú si vypočítame, ale tá, ktorú určí trh. Buď to bude trh Európskej únie, alebo to bude trh sveta. Tam je tá cena tej zákazky. A my, keď sa jednoducho s tými našimi kalkulačnými výpočtami do toho nedostaneme, no tak to nemôžeme robiť. A bohužiaľ, stále častejšie a častejšie sa to stáva vo všetkých výrobných odvetviach, že tie kalkulácie naše výrobné presahujú ceny, ktoré môžeme za to dostať. A to je tá cesta do pekla. Ja už som chcel prakticky to isté dodať, že ak sa bavíme o tom, či vieme o nejakých investíciách, ktoré sem neprichádzajú, no my prichádzame ešte o to, čo tu máme, teda naozaj už spomenuté OFZ alebo Slovalko, jednoducho firmy, ktoré sú so slovenským kapitálom, Slovákmi ovládané a vlastnené, nevyrábajú a odchádzajú zo Slovenska. Zo Slovenska odchádza vôbec investičný kapitál. Nie, že neprichádza, odchádza kapitál. Takže je to ďaleko horšie, ako že by sa niečo neprichádzalo. Ono to už odchádza. Ak by som mohol ja dodať, môžeme, ďakujem. Ak by som mohol dodať za stavebné investície. Dôsledky tu sú cítiť a ak si pozriete štatistiky stavebníctva slovenského, začína nám už niekoľko rokov, ostatných 3, 4, 5 rokov a dynamika sa naberá, je zvyšujúca sa. Export stavebných prác do zahraničia bolo v priemere 7-8%, 10%, medziročne už je to 12% a dynamicky to rastie. Stavebníctvo je jedno z odvetví, kde ten odliv ako podnikov, tak aj pracujúcich do zahraničia je najjednoduchší, pretože nemá stabilné výrobné priestory a podobne, haly. Takže tam je to najjednoduchšie. Česká republika je prvá na rane, nás vítajú podmienky. A nie je to len o tom, že na Slovensku nie je práca. Tie podmienky sú proste lepšie, konkurenčne, sú tam lepšie ceny, pracovníci viacej zarobia. Živnostníci teraz, ak budú zdanenie živnostníkov, také, aké je mnohých, teda to, že narastie. Skokovo sa všetci zoberú z východného Slovenska, budú pracovať v Bratislave, pôjdu do Brna, do Ostravy, do Zlína. A uvidíme, ako ešte bude ten deficit, že nezoženíte remeselníka, ani murára, ani inštalatéra. Lebo budú všetci tam. Prečo by tu boli? Takže to ešte len bude narastať a ešte jednu si dovolím takú makroekonomickú poznámku ku gréckej ceste. Slovensko má iné podmienky, ako má Grécko. Grécka ekonomika je významne závislá na domácich zdrojoch. Poľnohospodárstvo, turistický ruch, podmienky. Slovensko je závislé na priemysle. Takže ak v Grécku sa začalo tvrdo šetriť aj pod vplyvom investorov,
ktorí teda odmietli financovať grécky dlh a podobne, tak to naštartovanie vzhľadom na to, že mali doma tie prírodné zdroje alebo tie podmienky, tak to naštartovanie bolo jednoduchšie, lebo to záležalo od domácej ekonomiky. Ale Slovensko je odkázané na priemyselnú výrobu a tú medzinárodnú spoluprácu. A pokiaľ tu ten priemysel si utlmíme, tak nenaštartujeme ho, lebo nebude na základe čoho. A to je ten zásadný rozdiel oproti gréckej ceste. Takže grécka cesta pre Slovensko je dramaticky nebezpečnejšia, ako bola pre Grécko samotné. No a ukončil by som za odpadový sektor, ak môžem. Odpadové hospodárstvo je na konci toho priemyselného cyklu. Nie je asi ten hlavný ťahuň ekonomiky Slovenska, ale je veľmi dôležitý pre firmy. My nechceme, aby sa stal odpadový sektor Achillovou pätou aj nových investícií a ten stav v odpadovom sektore aj po odklade legislatívnych zákonov minulého roku sa naozaj dostal do veľmi prekérnej situácie. Bolo tu položená otázka, či teda prichádzajú nejaké investície aj do odpadového sektora, no neprichádzajú. Aktuálny vývoj na trhu je taký, že najväčšie firmy začínajú byť na predaj a investori, ktorí v minulosti chceli investovať do odpadového hospodárstva, lebo teda predpokladali, že nejaká tá predvídateľnosť v tom sektore aj legislatívna podpora tu bude, tak sa pozerajú po trhoch v Poľsku, v Čechách alebo na Balkáne. Čiže aj my naozaj zažívame veľmi nepredvídateľnú dobu. Automobilový priemysel, aj keď narastá, tak tie podmienky na spracovanie tých odpadov po výrobe automobilov sa zmenšujú. A posledné aj legislatívne nejaké náznaky aktuálnej vlády naznačujú, že teda možno si vláda vyberie model polozoštátnenia odpadového sektora. Možno toto bude odpoveď vlády, ako proste držať tie financie v nejakej úrovni. My sme sa po konsolidácii dostali do takej cenovej pasce. Proste, keď chceme modernizovať odpadové hospodárstvo bez zvýšenia cien, to jednoducho nejde. A tým pádom tá konsolidácia naozaj, dá sa povedať, zarezala rôznu aktivitu v rámci modernizácie. Takže takisto aj u nás vidíme odliv investícií a odliv ľudí mimo Slovenska. Nech sa páči. Dobrý deň, Nedley Forbes. Viem, že je to veľmi zvláštna otázka na zamestnávateľov, ale viete si predstaviť aj nejakú podporu verejných protestných akcií? Predsa len za zväzom, za asociáciou je 2600 firiem, 180 000 zamestnancov. Viete, my sme odborná organizácia a my sme sa vždycky snažili stáť na tej apolitickej strane. My stále tvrdíme, že my budeme radi spolupracovať s každým, kto vyhrá voľby. A voľby vyhrávajú politické strany na základe toho, že ich volia občania. To znamená, my sme tu vyjadrili svoj odborný názor, áno, relatívne jasne, že tento spôsob konsolidácie, ktorý je dneska presadzovaný, není v súlade a myslíme si, že by sa to dalo robiť lepšie. Ale ja si stále myslím, že politickým stranám by mali vystaviť zrkadlo vždycky občania. Tak, jak sa to stáva vo voľbách. Čiže myslím si, že tá situácia je dosť ťažká dneska na to, aby sme naďalej nejakým spôsobom polarizovali tento. Máme dosť problémov sami so sebou. A ja by som rozhodne nerad vstupoval do nejakých politických hier, že kto je lepší, kto je horší. My sme ukázali, jak to je, kde to je, čo to je, kam sa to uberá, čo by bolo treba urobiť a musia si urobiť politici svoju domácu úlohu a rozhodnúť sa, akým spôsobom to budú riešiť. Viete, to má takú druhú finesu, že my sme apolitická organizácia a jednotlivé zväzy sme apolitické organizácie. Máme to napísané aj v preambulách. A bavíme sa odborne. Ale stáva sa nám, že nám politici hovoria, že robíme politiku. Nie, my robíme biznis. Že sa to má dotyk s politikou, je predsa úplne jasné. Občania volia.
Aj zamestnanci volia. Jediní, kto nevolí, sú právnické firmy. Preto je pre nich také ľahké zvyhnúť dane na takú úroveň, až sa staneme nekonkurencieschopnými. Ale pocítia to tí zamestnanci, ktorí sú zároveň voliči. Pretože ak zaťažím firmu, to neznamená, že on dostane na tých trhoch vyššiu cenu za niečo. On to musí vyrobiť lacnejšie. Aby to vyrobil lacnejšie, sa zastaví, spomalí rast miest. Ak mu daňové odvodové zaťaženie zrastie rýchlejšie, ako mu narastie mzda, tak bude mať stratu. Proste nedostane peniaze, s ktorými rátal, na ktoré má zobrané hypotéku. A to je začarovaný kruh. Potom začneme pomáhať s hypotékami, na čo tiež nemáme. Tak zoberieme tým, ktorí zarábajú viacej a ten si povie, no na čo som ja jednotkár? Budem radšej jednotkár v Čechách. Lebo tuto budem žiť ako štvorkár. A to je to, čo sa u nás deje. Ja nepoznám jednu krajinu, jednu bohatú krajinu, ktorú by tvorili chudobní ľudia. A my tu tých bohatých vyháňame. Bohatý rovná sa na Slovensku v mnohých prípadoch tí úspešní, pracovití, snaživí, učenliví, zodpovední. V pozitívnom zmysle. Nič nie je zadarmo. A takisto aj tie pozície manažerské alebo odborné majú tiež trhovú cenu. A my potrebujeme odborníkov zo zahraničia a žiadny sem nechce prísť. Máme najnižší príchod odborníkov, skoro nulový. Každý to odmietne, keď vidí, že za tú istú hrubú mzdu, čo na Slovensku. No prečo by sem prišiel? To sa stretávajú naši členovia s takýmto prípadom. Takže ak bohatých vyženieme, nebude to nikdy bohatá krajina, bude to len chudobná krajina. A čím ďalej, tým viacej chudobnejšia. Nebude mozgovňa, bez mozgovňa nebude montovňa a tá otázka je, čo tu bude. More nemáme. No, takže tak. Vy si neviete predstaviť, aká dramatická je dneska situácia v ekonomických podnikoch. Viete, to, čo sa tu stále prezentuje a hovorí, a dobre, je tu pár 100 ľudí. Tá situácia je dramatická. My dneska vzhľadom na vonkajšie podmienky nie sme schopní dodávať výrobky, lebo jednoducho tá Európa je úplne niekde v čudu. Len pre vašu informáciu, Rakúšania musia budúci rok konsolidovať 8 miliard eur. Áno, aby udržali čísla. Francúzi nevedia zostaviť rozpočet. Nemci sú pomaly 3. rok v deficitnom tomto. Tá situácia je katastrofálna. Viete, my o tom možno nehovoríme. My robíme všetko preto, aby sme ten priemysel nejakým spôsobom ako tak udržali v chode. Bude nás to stať objemy výroby, bude nás to stať zisky, bude nás to stať zamestnancov a modlíme sa všetci, aby sme tie roky 26, 27, ktoré nás čakajú, aby sme ich prežili, reálne prežili. Si zoberte, ako Podbrezová posledné 2 roky deficitný tento, jeden z najlepších podnikov, ktoré to niekedy boli. A to idete jedno za druhým. Keď nejde priemysel, nejde spotreba. Viete, to veľmi dobre povedal pán Matošek, aj kolega. My nemáme more. K nám nepríde každý rok 8 miliónov turistov, nehajú tam pár miliard a hotovo. My máme len 2 možnosti rastu. Jedna je export a druhá je vnútorná spotreba. My nič iné nemáme. Vnútornú spotrebu nám ničí to, že proste ten štát si berie stále viac a viac a samozrejme tí zamestnanci, ako keď vidia tú situáciu, aká je, tak začínajú utlmovať tú svoju spotrebu a export jednoducho nejde. Tak kam to máme dávať? Čo máme robiť? Ak dovolíte ešte jedna otázka. V uplynulom týždni ohlásili veľké európske firmy prepušťanie zamestnancov radov v desiatkách tisíc. Máte zo svojej členskej základne informácie o nejakých hromadných prepušťaniach, ktoré boli naplánované v následujúcom mesiacoch, prípadne od budúceho roka? Ďakujem. Ťažko sa mi samozrejme vyjadruje k tejto veci, alebo spústa vecí je ešte rozrobených, čiže my to budeme vidieť tak
Viete, teraz sa vlastne pripravujú všetky tie plány pre budúci rok. Áno, robia sa všetky kalkulácie, objemu výroby, nutnosti počtu zamestnancov a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, spústa z nás vo firmách má zamestnaných aj pracovníkov, tzv. Tých Leiharbeiterov, to znamená, ktorých máte prenajatých. Áno. To sú vlastne ľudia, ktorí odchádzajú ako prví a ktorých vy ale v znížení zamestnanosti nevidíte. Vy ich nevidíte. Lebo my ich vraciame do tých firiem, ktoré nám ich prenajali. Ale tento proces rozhodne ide. A druhá vec je napríklad, to je také, minule som to diskutoval s ministerkou hospodárstva. Áno. Vy keď dneska dostanete nejaké eurofondy, ako povedzme na modernizáciu výroby, automatizáciu, robotizáciu, povedia, dobre, dávam vám peniaze. Prvé, čo chcú, zamestnajte viac ľudí. No veď, ale to není princíp automatizácie a robotizácie. Ak automatizujem a robotizujem, tak ja potrebujem buď ten istý počet zamestnancov, ale menší, ale všetci tí, čo ostanú, budú zarábať viac, lebo potrebujem kvalifikovanejších ľudí. Áno, my máme tiež dneska takú dilemu, že máme jeden projekt, kde môžeme načerpať eurofondy, pritom musíme zamestnať niekoľko sto ľudí navyše. Áno, a my keď sme si to spočítali, dneska nemáme tých ľudí, kde umiestniť. Áno, že ich musíme držať 5 rokov, tak ten dopad za tých 5 rokov by bol trojnásobne vyšší ako tá investícia, ktorú by nám štát zaplatil. Tak čo máme urobiť? V tomto kontexte si možno treba viacej všímať čísla zamestnanosti ako čísla nezamestnanosti. Tam uvidíte, či je potreba, alebo nie je potreba. Či pracuje viacej ľudí, alebo pracuje menej ľudí. A na tú robotizáciu potrebujeme tiež mozgovňu. No ale veď to už je predsa dávna téma tu, že tu není problém nezamestnanosť, veď my dovážame zo zahraničia zamestnancov, čiže toto není problém, my máme iné problémy. A ešte keď ste sa spýtali vlastne na to, že či s odobrárami alebo nie s odobrárami, už tu bolo povedané. My sme apolitická organizácia, hájime záujmy priemyslu a dopravy teda, ale v zásade mnohé z tých tém sa prekrývajú, čiže nie je náhodou, že rozprávame častokrát rovnaké veci, hoci to nie je našim zámerom. Ale pravda je taká, že nás sa dotýkajú rozhodnutia vlády a je nám ľúto, že vláda, a nielen táto, aj tie predchádzajúce, že nás nepočúvali pri našich názoroch, ako rozvíjať priemysel. Už len taká minimálna mzda, akým neuveriteľným spôsobom, neviete si predstaviť, akým neuveriteľným spôsobom má vplyv na cenu práce. To, že pracovníčka na pošte, kde si v dedine s 50 ľuďmi má nejakú minimálnu mzdu, to má v konečnom dôsledku vplyv na cenu práce ručného vodiča v Bratislave. Naozaj to tak je, proste to je dominový efekt a zrazu tá práca našej železničnej firmy je tak drahá, že cez Slovensko sa proste jazdiť nebude. Lebo sme drahí. Tak sa to bude jazdiť cez okolité krajiny. A to hovorím z môjho sektora, predpokladám, že podobné skúsenosti majú aj kolegovia ostatní. Takže áno, mnohokrát sa naše záujmy stretajú a samozrejme každý sa na to pozrieme zo svojho pohľadu, ale častokrát prakticky riešime podobný problém. Apropo napríklad, vy viete, že Slovensko je posledný štát v Európe, ktorý má pre súkromný sektor triedy práce. Čiže my nemáme jednu minimálnu mzdu. My máme, koľko je? 7? 6. My máme 6 minimálnych miest. My máme minimálnu mzdu aj pre človeka, ktorý zarába možno 2,5 tisíc eur. A automaticky mu ju zvyšujeme, áno, lebo máme triedy práce. Češi minulý rok zrušili triedy práce a majú ich len pre štátny sektor. Áno, štát, keď sa rozhodne mať triedy práce, fajn. Ale prečo to má súkromný sektor? Na čo je to dobré? Nech sa páči, pokojne ešte teda na ďalšie otázky.
Ak nie sú, tak samozrejme aj všetci naši panelisti, respondenti sú tu k dispozícii na nejaké individuálne rozhovory. A ja už by som možno iba doplnil tú odpoveď o to, že áno, máme informácie o prepušťaniach, aj napríklad z elektrotechnického sektora. Ťažko sa nám k tomu vyjadruje, pretože je to samozrejme chulostivá vec aj voči tým firmám, aj voči ich zamestnancom, aj voči tým plánom a tak ďalej. Ale množstvo firiem, ktoré dneska hľadá to produktové portfólio, ktoré by vedela zaradiť do výroby. A ak nie, tak bude musieť v krátkom čase pristúpiť k znižovaniu stavu. Len ťažko sa nám ako reprezentantom k tomu vyjadruje, lebo je to úlohou tej firmy si to najprv vykomunikovať doma vo svojej firme, potom verejne a potom následne už môžeme k tomu sa vyjadrovať prípadne aj my. No dobre, dosiahli sme 850 000, ak kolegovia správne píšu od začiatku, takže ak spravíte ešte 1-2 individuálne rozhovory a dáte si chlebiček, tak s miliónom môžete odchádzať domov. A ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli a teda dovidenia.